Ahoj, Áno. Dali, vítame ťa v našom rozhovore dnes. Čau, čau, ďakujem za pozvanie. A ja ťa vítam, Dalibor. Díky, Ďakujeme, že díky. si prišiel. Vítam aj Peťa Chvojku, s ktorým budeme spolu tento rozhovor s Daliborom viesť. Dalibora sme pozvali, lebo sa patrí pozvať jedného z prvých koučov na Slovensku a zároveň tým, že Dali sa venuje veľmi zaujímavým oblastiam, tak mne to prišlo zaujímavé aj o ňom dať vedieť, aj predstaviť tie oblasti, ktorým sa venuje. Ja ťa Dali odjak živa vnímam ako kouča a dostaneme sa k tomu, ako si ty prišiel ku koučovaniu a čím ťa zaujalo, lebo ty si pôvodne terapeut, vyštudovaný. No Psychológ? akože som psychológ s terapeutickým výcvikom, ale Mhm. nie som psychoterapeut v Ah, tom zmysle, že by som mal aj klinickú prax, ale takto som nikdy nechcel. A to je podmienka jedna. No. Ale OK. mám psychoterapeutický výcvik Slovenskej psychoterapeutickej spoločnosti. Dobre, tak možno začneme odtiaľ, že teda si skončil psychológiu. A čo si potom robil, kým si sa dostal ku koučovaniu? Ešte pred psychológiou som bol na matfize a 2 roky závidiac tým, ktorí vedeli, čo chcú. A ja som nevedel vtedy, v 18, to bolo v 89. A hovoril som si, že tak uvidíme, snáď mi to dojde. A vlastne situácia bola taká, že z tom roku sa dalo ísť bezplatne, teda bez príjmačok na matfiz, tak som išiel na matfiz. No Mhm, a po 2 rokoch mi došlo, čo chcem robiť a boli 3 cesty. Bola filozofia, teológia, psychológia. Keby to boli knihy, ktoré som čítal tie 2 roky najviac. mhm, No, tak som vlastne odišiel z matfizu a podal si prihlášku na psychológiu a zároveň aj na sociálnu prácu, lebo som nevedel, ako to bude praktické alebo nepraktické. A vedel som, že chcem robiť poradenskú psychológiu. Hej? Čiže nechcel som robiť mhm, v nemocnici s chorými a teď vždy som začudoval, prečo všetci idú na tú klinickú. Takže ja som išiel na poradenskú. No. A keďže som mal 22, na rozdiel od tých, čo mali 18, tak všelijaké bláznoviny som vyvádzal. Bolo to krásne roky toho, že padol Socík a Anton Heretik starší bol šéf katedry a všetci sme si týkali a bolo to fantastické, tak som vyvádzal rôzne veci, ako napríklad Romana Krasulová bola šéfka Gestaltu a keď sme ju stretli a vedel som, že robí v Pinelovej nemocnici, tak ja hovorím, že ja sa nechcem len študovať, chcem to zažiť. Nech mi dajú nejaký pobyt v Blázinci v Pezinku. A tak som išiel za Černákom, to bol riaditeľ. A ja hovorím, že tak chcel by som to spoznať, tú psychoterapiu, jak sa pracuje. A to neboli ani alkoholici, ani schizofrenici, to bolo psychoterapeutické oddelenie, čiže ma to zaujímalo, ale mhm, aj... A oni povedali, že 2 týždne, dobre, klasický študentský pobyt. A ja hovorím, ne. Ja nechcem študentský pobyt, že ja chcem normálne to zažiť. No, takže ako prvý Slovák povedali dobre nakoniec, krycia diagnóza, aby poisťovňa preplatila a bol som vlastne prvý blázon a potom išli ďalší blázni, tak ďalší na 6 týždňov, študenti psychológie alebo starší, že zažiť si to. No a Romana Krasulová samozrejme pecka. Takže to bolo. A keď som skončil, vlastne počas výcviku vďaka Antonovi Heretikovým staršiemu na psychológie sem prišli Ivan Verný a mhm, to boli dvaja, ktorí priniesli proces orientovanú psychológiu, čiže veľa som s tým časil na seminároch v Polsku, vo Švajci a tu. A keď som skončil, vlastne som vstúpil do výcviku a išiel na civilku, ale 2 roky, lebo mohol som ísť na vojnu. No a civilku, vedel som, že nechcem byť medzi týmito vojakmi a otvorili resocializačné zariadenie pre drogovo závislých po detoxe z hraničnej okruhlicu a tam som si zažil a naozaj potvrdil, že čo nechcem robiť. mhm. Neviem robiť s ľuďmi, s ktorí nechcú. A to som vždycky vedel a tam som si to potvrdil. No, takže to bolo 2 roky a to bol ten proces, tá prvá skupina toho procesu orientovaného výcviku. Takže to bolo hneď vlastne po škole alebo už počas školy. To bolo 3 roky.
A čo? No a potom som sa dostal do jednej konzultačnej. Mhm. Ale to treba povedať, že ja som nemal žiaden plán, cieľ, že čo, ako, víziu alebo tak. Tá moja vášeň alebo fanatizmus alebo bláznovstvo sa stretávalo s tým, čo akurát sa objavovalo, takže to tak zaklikávalo. No, Že ti takže, chodili tie príležitosti, keď už si potreboval niekam vykročiť. no a to tak keby zaklikávalo, takže vlastne som sa dostal do konzultačnej firmy, kde som bol zase samostatný, nezávislý a robili sa manažerské audity s takou Mhm. dánskou metodikou. Ja som ju mal na starosti na na tú osobnú úroveň. A bolo to famózne, lebo som veľa času trávil v Prahe a v Bratislave, sedieť s múdrymi ľuďmi vo firmách a baviť sa o ich potenciál. To bola taká dánska metodika, hlava, Mhm. srdce, nohy, Garuda, fantasticky mi sadlo a tí ľudia. A to bol taký priestor, keďže to nebolo keby poradenstvo, a to bolo 99 až 2004, takže vlastne ani nebol ešte coaching tuto alebo v Čechách, ale ľudia sa pýtali po tých auditoch s tými ľuďmi, že Dalibore, jo, a teraz a čo bude krok B? A ja som povedal, že krok B je rozvoj ďalší, ale to firma, v ktorej som, nerobí. Robí len tú fázu, prvú. No, takže ja som vlastne vo februári 2004 z tej firmy odišiel. Robil som s nimi ďalej, lebo som chcel robiť ten rozvoj a založil som si živnosť. Ľubí. Ale takže veľa vecí vznikalo tak, ja by som povedal tým, že aj v Prahe bola skupina, čo sme spolupracovali, Iva Pondelíková, Ondřej Krása, ČNP. Ja viem, že hovorím mená, ktoré mnohí nehovoria nič, ale to sú ľudia, kde sa debatilo potom o vytvorení Českej asociácie koučov a to bola tá idea 2003, že Dalibore, ja som v tej svojej vášni, práci s ľuďmi sa stretával s ľuďmi ďalšími, ktorí mali tú vášeň a to tak vznikalo. To prakticky u všetkého nebolo nič, že ja som mal nejakú ideu a za ňou som nejak cieľene išiel. Mhm. Len som robil to, čo ma baví a bolo to asi cítiť a tak sme boli taká partia a oni, takže založíme Českú asociáciu koučov a to sme sa debata bola v 2003 a potom myslím, že v januári 2004 som založil. A tam som bol člen, ale na Slovensku sa toho moc nedialo. A to už boli klienti, ktorí vyslovene bolo, že coaching, hej, čiže mám papier, že 2004 NES, pražské vedenie a že koľko hodín kto, lebo som sa tak vtedy spisoval. Mhm. Ale treba povedať, že ešte predtým bola vlastne tá Garuda, mala ten rozvojovú tú časť a tam ten coaching alebo ten pohľad na lídrov bol veľmi taký demokratický, priateľský, čiže to bola jedna časť, kde bol ten prvý nácud do toho coachingu a potom druhá časť bola s Klárou, ešte keď ona mala ten denný stacionár 2001 alebo 2 a prišiel Vratislav Strnát a že urobí výcvik, tak tam som začal, ale nesadol mi on ako Mhm. človek, lebo ten konštruktivizmus, že všetko je v hlave, alebo že iba keď človek si urobí slovo, to existuje, ale pre mňa ten svet nie je taký. Takže výborná to bola vec, ale väčšina účastníkov bolo keby terapeutov, ja som bol komplet v biznise a, a Strnát mi sedel ako človek, aj keď to, čo rozpráva, to bolo zaujímavé, užitočné, Mhm. ale ja som keby z iného cesta. A kedy si sa teda naučil koučovať? To som ešte stále som v procese. Stále si v procese. Stále som v procese. Vieš, že kedy som sa naučil koučovať, fíha, tak na toto neviem odpovedať. Ale, Odkedy ty datuješ, že koučuješ? ale povedal by som, že, no, že teraz máme rôzne dátumy. Hej, že dátum je od čoho? Odtedy, kedy bol kontrakt, že klient povedali, že dobre, super, tuto máme nejaké audit Dalibore a poďme a teraz a poďme s tým niečo delať a ja hovorím, že dobre, že už môžem, že som voľný
a, a sme naviazali na tú gardu, na tú metodiku a to bolo 2004. A ty to máš mentálne ako? Odkedy si myslel, že koučuješ a odkedy naozaj koučuješ? Počkaj, to ja by som povedal, že odtedy, že Mhm. ten dôvod, aj prečo som odišiel z tej firmy, kde sa robili len audity, boli kvôli tomu, že bolo niekoľko rokov tá téma a ja im hovorím v tej firme, že sa urobí potenciál toho človeka, ale ja sa s ním bavíme, že čo teda, co dál, to bolo veľa skôr v Prahe, že co dál, čiže tam bola tá debata, ale obyčajne boli sedenia, že bolo jedno sedenie, alebo dve, čiže nebola séria. Takže ja by som to rátal odtedy, keď povedali, že chceme coaching. A to by bolo ten máj 2004. Aj Mhm. musím povedať, že mi trvalo veľa vecí, kým mi to dochádza. Niektoré veci rokmi, aj teraz. To znamená, že sú veci, ktoré dneska by som povedal, že to odpútanie sa od problémov k riešeniam alebo odpútanie sa od snahy pomôcť, to všetko dlhé roky, hlavne toto, tá snaha pomáhať, to je ten odputávací proces od toho, dozrievací, to ide roky. Hej. Čiže vieš, že potom dobre, alebo Eriksonovský výcvik, alebo tam bolo to 2010, hej, super bola Marilyn Atkinson, pražskí lektori boli bohužiaľ slabí vtedy, ale Marilyn Atkinson bola fantastická a rovnako, a to zorganizovala Eva Timková tu na Slovensku a fantastická bola aj taká Grékyňa. Hej, čiže tu na Slovensku ma do SAKA alebo do ICF zatiahla Klára alebo Zlatka Štups. Hej, že to sú osoby, že prirodzene, že ja mám ten svoj ťah alebo tú svoju vášeň a sú ľudia, ktorí povedia, že to nebolo, že ja chcem niečo. Skorej bolo, že Dalibor, že počúvaj ma, že nejdeš, že toto je super vec a ty si nadšenec. No tak som povedal, že čo? No a keďže Klára super, Zlatka super, to znamená aj osobnostne ľudsky to sedelo a stále si vážim, čo urobila, tak bolo výborné. Takže takto som sa ja do toho zapojil, lebo možno, keby som nešiel do biznisu, tak by som robil niečo iné. To vôbec neviem povedať. To znamená, že tie cesty zhodou okolností, to, čo som ja túžil robiť a zároveň sa nejaké dvere otvárali, tak tá cesta išla, aby som to povedal normálne, úprimne, pravdivo, lebo ja som diplomovku robil na porovnávanie rôznych psychoterapeutických smerov, lebo ma zaujímalo, že všetky sú akoby principiálne z tých polarít, k tomu dojdeme, asi, že reagujú na seba. Čiže som si povedal, že do akéhokoľvek smeru sa pustím, je to len reakcia na predošlý smer, alebo na niečo iné, že halo, že to ma až tak nezajíma, že to sa furt niečo opakuje, len trošku z iného pohľadu. A tak som sa potom dostal k tým polaritám, hej, a ťukol som tú popku, potom tu neverbálny, ten pohyb v tom tajči, to bolo dôležitá časť učenia nedirektívneho, práca s pohybom, partnerom, a potom NLP, keď Erikson, no a postupne až k tejto systémike. A určite to stretnutie s Johnom Whitmorom 2008, to je tiež vďaka Kláre Giltovej. Bol tu John Whitmore a pobavil som sa s ním. Pobavil som sa s ním o tom, prečo sa učí coaching trénovacím spôsobom, prečo sa nekoučuje a tá odpoveď stále ju mám v sebe, jak povedal, že no, však tak to je. Že to ešte bude chcieť čas, ale o veľa veciach sa hovorí, ale není odvaha ich robiť. No, takže a potom, čo som zažil, som si povedal, OK, tak idem aj ja do toho, lebo si myslím, že je to možné, tak som sa namočil do toho. To vyskúšať tiež niečo zdieľať alebo viesť. Mňa si koučoval podľa mňa v 2009. Bolo to jedno stretnutie, neviem, či si ho pamätáš. Netrvalo ani pol hodinu. Ináč ja si nepamätám, priznám sa, nechcem povedať, že pomaly aj čo bolo pred týždňom, ale ja koučujem, teraz sa musím priznať pred všetkými, vďaka tomu, že nič neviem, nič si nepamätám, tak čo mi ostáva? No, pýtať sa otázky.
Takže ja som vlastne tým, že si nepamätám, nemám problém vnúcovať ľuďom svoje názory, ale to som nikdy nemal potrebu, ale nemám ani tú schopnosť. Takže to je akože vtip. Takže, ale je to aj pravda. Je to aj pravda, že ja nemám fotografickú pamäť, alebo že by som si pamätal. Takže teším sa, áno, to už boli krásne časy, kde sme sa určite stretávali, ale toto neviem, že sme mali nejakú polhoďku sedenie. No mali sme naplánovanú hodinu, za pol hodinu to bolo vybavené, mne sa strašne uľavilo, pomohlo mi to urobiť veľmi dôležité moje životné rozhodnutie a potom sme išli na kavu. No, to, čo si pamätám, ešte si bola Hm. Telekome. OK, dobre. Tak teraz sa mi otvára šuplík, to sú veci, ktoré... Mám tie šuplíky, ktoré sa otvárajú a dvoch psov. Hm. Áno. Mhm. No, z pohľadu klienta tam to veľmi dobre sadlo a z pohľadu kouča potom až neskôr, ja som dlhé roky ten coaching s tebou mala ako geniálny prístup, ktorý dokážeš ty, lebo si taký coach, aký si a máš takú osobnosť, akú máš, ale dlho, dlho ma to inšpirovalo. Až kým som nevykročila z tieňa Kiry a teba do svojej vlastnej cesty potom. Ale ďakujem za to doteraz. No, určite to je podľa mňa dobré. Toto, čo si povedala, sa mi páči, že treba vykročiť a o tom bude otázka na konci, že aké knihy a jedna z tých kníh je potom. OK, dobre, Ale povedal by som aj teraz, ale nemusíme. dobre. Dobre, ja mám veľa otázok teraz, lebo Dalibor, ty si už pospomínal toľko vecí. Mňa by napríklad zaujímalo, že ty keď si teda študoval tú psychológiu, že či vlastne teraz spätne vnímaš, že ťa tam učili nejaké koučovacie metódy, alebo to tak nevnímaš. Takto, treba si povedať, že katedra, fakulta vtedy alebo dnes, to sú úplne iné svety. Hej, to bolo fantastické to, že padla tá opona, to bolo 93 až 97, vďaka Heretikovi ako šéfovi katedry sme si tykali, všetci bolo úplne nadšenie, budovateľské, prišli zo Švajčiarska, Ivan Verniavo to popka, že čiže sa mohlo veľa vecí robiť. Boli ochotní, takisto ako Romana Krasulová, čestie pamiatke Gestalt, že fantastické, že ľudia, ktorí boli v zahraničí vytrénovaní za sociku a mohli, a teraz nehovorím o Vladovi Hlavenkovi, ale ja som nebol Rogerian, takže tam určite Romana Krasulová, že určite z časti, ale vtedy sa to, keďže napríklad Hašto, šéf psychoterapeutickej spoločnosti a Borec, bolo tam aj prirodzene veľa direktívy, ale na fakulte sa vie, že je predmet vývinová psychológia alebo teória osobnosti, tam je veľa vecí, či nejako nesúvisí s praxou v coachingu. Čiže dajme tomu, že keby niečo do poradenstva bola len jedna časť, preto keď niekto chce ísť z nadšenia študovať psychológiu, radšej nech ide na psychoterapeutický výcvik. Aspoň tú zážitkovú časť, lebo to je akademická pôda a to, že kedy čo raňajkoval Freud a kedy sa narodil, nikak nepomáha coachingu ani ničomu, lebo tá psychológia je strašne široká a ten poradenstvo alebo coaching je taká úzka vec. Ale boli to fantastickí ľudia, z tohto hľadiska to pomohlo, že absolútne podporovali. Jak je to možné, že Daliborovi prvákovi po skončení prvého ročníka, aj ďakujem Černákovi, to bol riaditeľ Pinelovej nemocnice, že videli študenta blázna a povedali mu, že áno, že 6 týždňov a teraz som tam bol a som mohol spoznávať to, čo ma zaujímalo. Čiže z hľadiska podpory študentov to bolo fantastické. No a moja druhá otázka je presne o tých 6 týždňoch, že toto som ešte ani len nikdy nepočul, teda, že niekto to spravil. A, takže čo ti to dalo a čo sa tam dialo, hej? Mal som vlastne všetky procedúry okrem individuálok, lebo na to nebolo dosť času a bolo tam to bolo však v poriadku, ale bol som na skupinách a bol som s tými
ľuďmi, čiže som s nimi žil a oni vedeli, že som študent. Ja hovorím, ja som študent, nebudem sa hrať, že nejsom, ale že som tu, lebo toto je to, chcem zažiť to, čo možno budem niekedy robiť, aj keď som nemal úplne záujem robiť ten typ psychoterapie, ktorý robí s chorými, hej? Ktorí nemajú vlastné zdroje. Čiže nikdy som nemal záujem robiť s tými, ktorí nechcú, lebo nemám tú schopnosť. Hej, to viem. Čo to bolo? Tak 6 týždňov bolo dosť dlho s prázdnin, ale bolo to super a to som bol prvák a potom išli tretiaci, môj brat bol tretiak a potom išli ďalší jeho spolužiaci alebo spolužiačky, že sa to taká vlna rozbehla. No to bolo čisté naivistické nadšenie a bolo to krásne. A 6 týždňov je dosť ináč, no, s prázdnin. A no, poď Andy. Ja by som to vrátila naspäť ku coachingu, ak môžeme, že ja ťa vnímam veľmi intenzívne ako niekoho, kto vedie kurzy pre koučov. A ak sa Áno. nemýlim, ty máš aj ucelený, neviem, či level 1 alebo level 2 kurz pre koučov. Level 1, nemám Mhm. ambíciu level 2 Mhm. z dôvodu, koľko ľudí by to chcelo a mohlo, ale ten rozsah mám a to potom je ale samostatná nadstavba, ale nikdy som nemal ambíciu, keby skúšať ľudí. Vždycky som mal ambíciu to robiť ten rozvoj. Mhm. Mhm. Ale je to aj súčasťou toho levelu 1, že skúšam. A teda to je integratívny coaching, ktorý máš akreditovaný, to teraz učíš? Áno, áno, súhlas. Hej. Postav na princípe polarit. A to, že sa nazval Okay. integratívny, ja Mhm. v rámci srandy hovorím, to som mohol nazvať ako primitívny coaching, ale v tomto svete nemôžeš niečo nazvať primitívny coaching, musíš tomu nájsť nejaký inteligentný názov, ale v skutočnosti je to coaching spojený, to je grow model a polarity. OK. Ten princíp Mhm. polarity je hlavný, ten prínos a je to v tom grow modelovskom štýle, čiže je to orientácia do budúcnosti. Mhm. Toto ma zaujímalo, lebo tie polarity s tebou mám veľmi, veľmi dlho spojené a to aj vnímam, že to je ako keby vynikajúca téma, s ktorou ty krásne pracuješ a je to veľmi užitočné do koučovania pre kohokoľvek. A teraz som zaregistrovala asi pred rokom ten integratívny nadpis. Takto áno, ten integratívny v princípe znamená, že sú dva protiklady, hej, ktoré sú vo všetkom, či je v politike, kdekoľvek, yang, yin, boh, diabel, čokoľvek, to ste polarity. Mhm. Po, Mhm. protiklady v nás, alebo v magnete, alebo v prírode, alebo atóm, elektróny. To je stále to isté. A ten integratívny je preto, lebo integruje dve nezlučiteľné veci, ktoré sú v tom komplementárnom protikladom vzťahu. A to sú tie protiklady. A tá integrácia, preto to dostalo názov integratívny, ale inak to ľuďom nič nepovie, takže normálne má zmysel, že je to business and life coaching a dominantne coaching na princípe polarit. Polarit. Mhm. Mhm. A do toho teraz v oktobri som zaregistrovala, že spúšťate spoločne aj s Helenkou, aj s ďalšími lektormi systemický coaching, myslím sa to volá, výcvik systemických konštelácií. To beží, však to áno, to potom myslím, že viac s Helenkou, že to beží od 2020-2021 viacero tých programov podľa toho, čo majú ľudia záujem a ja som sa do tej systémiky v prvom kroku, mne chýbalo v tom individualistickom prístupe, ale to už bolo v tej popke, ako že proces orientovanej psychológii, že nejsme úplne individuá, a v tom coachingu, ten americký, nechcem tak povedať, zjednoduším to, ten individualizmus alebo orientácia na výkon a taký ten racionálnu budúcnosť je dosť naivné. Chvála Bohu, to v ICF po 20 rokoch poupravilo. Takže mne chýbala tá práca mimo mysel, preto som sa venoval predtým fyzickým aktivitám, čo od hudby alebo tai chi, alebo bicykel, že proste to je jedna časť a druhá časť bola, že niektoré veci s klientami nejako nejdú vysvetliť na tej individuálnej alebo cieľenej báze, tak som hľadal. Prvé bolo
Zdenka Tušková s jej rodinnými konšteláciami 2018, ale tam Mhm. musím povedať, že bolo to z hľadiska skúsenosti veľmi fajn, z hľadiska metodiky nie, lebo tá česká scéna je viac napojená na tú ezoteriku, čo není problém. Len keď niečo sa dá vysvetliť, ja som rád, keď sa to vysvetlí. Takže som hľadal ďalej, až som narazil na Helenku, keď zakladala ten inštitút systemickej práce a konštelácií a tí Holanďania majú výbornú metodiku, že čo sa dá vysvetliť, sa vysvetlí. A to, čo nie, sa povie, toto nevieme vysvetliť, vieme to možno používať, čiže žiadne iné hranie, ako toto vieme a toto nevieme a vieme s tým narábať, ale nevieme, ako to funguje. A ako ty teda prepájaš systémiku a konštelácie možno do svojho koučovania? Takto, ja nerobím konštelácie v tom zmysle, že so zástupcami, hej, že tá moja prax Nestaviaš. je, že Mhm. individuálne. Áno. To znamená, že ale Holanďania urobili jednu dôležitú vec, keď im Bert Hellinger inštitútu Holanďanom povedal, že aby to uniesli do biznisu, tak Jan Jakob a Bibi Schroeder oddelili, čo je veľmi super vec, je oddelenie systemických Mhm. princípov zákonitosti a konštelácií. To znamená, konštelácie obsahujú systemické princípy. Ja som ako gros model polaritný, že systemiku používam, ale bez použitia zástupcov. To znamená, že ja pracujem buď, že ľudia majú predstavu a si majú tú konšteláciu v hlave, alebo s predmetmi pred sebou. Ale najčastejšie je to, že sa to deje v hlave, v tele, v predstave a tam sa to zaklikáva. Čiže ja veľa som si zažil konštelácií, aj som chodil rolovať do roli, lebo je to veľmi užitočné na to, aby človek sa spájal sám so sebou. Ale není to ten hlavný prúd toho môjho živobytia, nelen živobytia, ale že to, čo robím, to je skôr Helenka. Je, že v konšteláciách, ale v systémike sme namočení obaja. Čiže sa to integruje veľmi jednoducho. To je tak, ako no to sa úplne, však rozprávam sa s človekom normálne, ide gro model, kontrakt, normálne sa bavíme a v nejakom bode je čas osloviť aj nejaké systemické veci, čo ja viem, keď klient povie, že no bere si na plecia niečo, čo mu nepatrí a keď sa ho opýtam, odkedy to pozná, on povie od vždycky, ja som taká povaha, tak ja viem, že to nemá od vždycky, že je povaha, že sa to niekde naučil. Hej. Mhm. A krásne vidíte rodinné vzorce, že niekto sa stane právnikom, lebo keď bol malý, zažil nespravodlivosť, neviem, a povedal si, už to nedovolím, alebo niekto mal mamu chorú a povedal, budem lekár, aby sa to mojej mame nestalo. A to sú také nevedomé reakcie detí malých a potom sa stanú. Alebo chcem, aj môj nadriadený ma pochválil, že tak makám, až sa zničím, vieš, no a potom, že odkedy to máš, no tak ne, že teraz mám takého blbého šéfa a nepochváli ma, no a potom postupne veľmi prirodzeným spôsobom, vieš, človek zistí, že keď bol dieťa, prišlo z domov s dvojkou, tak mamina sa opýtala, prečo nemáš jednotku, som nešťastná. Vieš, keď poviem, že tak obyčajné veci a zrazu to dieťa sa snaží makať, aby ju mama pochválila a ten vzorec pokračuje, aj keď tá manažérka alebo manažér má 50. Až sa to nemení. No a zrazu prídu do coachingu a tam nestačí ten individuálny, by som povedal, grow modelovský prístup, že sa potrebujeme pozrieť trošku širšie na to prostredie, v ktorom človek sa nachádza a ako funguje. Takže tam tá systémika úplne, ja by som povedal, že normálne prirodzeným spôsobom, že ako spájam chleba s maslom. No tak normálne zoberiem maslo z ladničky, natrem ho na chleba, že úplne presne tak, jednoducho tá systémika a je úplne bez problémov sa to integruje. Dobre, to je odkedy rozumieš systémike. Ale chleba s maslom si vedel natrieť aj predtým. Čo sa zmenilo v tvojom koučovaní, odkedy vieš o princípoch systémiky? No určite, že pomáhať ľuďom vnímať, že to, čo sa im opakuje,
pomôcť im to vnímať, že keď sa im to opakuje, tak sa im to opakuje a má to nejaký dôvod. Uh-huh. A keby chceli prestať to opakovať, čo je ich želanie, ale nevedia to, a na to Grow Model nestačí v tomto zmysle, ten individualistický, že chcú niečo zmeniť, ale nejde im to, tak je to preto, lebo zmena znamená nelen niečo dobré získať, ale aj niečo opustiť. Uh-huh. Hej? A opustiť nejakú lojalitu, nejaké vzorce, ktoré človek si není vedomý, až keď v živote narazí, tak je príležitosť začať si uvedomovať. Uh-huh. Takže to zmenilo, ja by som to povedal, že neviem to úplne presne takto povedať, ale určite to zmenilo postupne s tým, aj s tou snahou pomáhať niekomu, len skôr pomáhať, keď tak poviem, vidieť kaprovi, že vlastne mu chutí kukurica a to, že chce byť žralok, je pekné, ale že keď sa na to pozrieme v širšom zmysle, tak kapor a kukurica a blato robia šťastného kapra. OK. Možno mi potvrď, že či to vnímam teraz správne, že mne to znie, že pred systémikou, keby sa stala tá situácia, ktorú si opisoval, že klient opakovane robí niečo a už z toho chce vykročiť, ale nevie ako, by si sa ho mohol pýtať, hej, čo ti to dáva, čo ti to berie, ak v tom zostaneš, aký bude tvoj život o 5 rokov. A systémika ti rozšírila kontext tvojho vnímania a teraz tým, že vieš nahliadnúť inak na tú situáciu, tak máš možnosť aj sa pýtať úplne iné systémové otázky a ten klient si môže uvedomiť širšie súvislosti? Áno, a určite aj zmysel tej systémiky není zmena v takom zmysle, ako je zmena pri tom grow modeli, alebo tak ako mysel, alebo ako túžime, aby niečo bolo inak. To pre mňa všetko už potom súvisí s tými prijímaním tých protikladov a polarita, ako aj tá systémika nemá za úlohu zmeniť prítomnosť na lepšiu budúcnosť, lebo hej. To znamená, tá akceptácia tej reality taká, aká je veľmi dôležitá ako krok pred tým, ako nastane zmena. Hej. Čiže je množstvo ľudí a to utekanie do lepšej budúcnosti, ktoré je v skutočnosti utekanie pred realitou. No, takto sa aj praxou, aj s tými klientami ukazuje. Hej. Čiže neviem povedať niektoré veci, ako sa kedy zmenili. Viem Mhm. povedať, že vždycky po lete, kedy bola pauza, že si urobil pauzu, tak vždycky si uvedomujem, že v tej jeseni som začal inak pracovať. Vždycky sa tá práca zmenila po pauze. Tá kvalita. Mhm. Že pre teba je pauza výživná. No, Mhm. takže, Sa mi páči. takže tá systémika urobila prínos, ale je možné, že kebyže stretnem niečo iné, s čím som nadšený, tak by som to integroval s niečím iným. Ale je prirodzené, že ja by som povedal, že to, čo sa mňa dotýka, alebo čo ja som hľadal odpovede pre seba, tam ma to aj ťahalo a tie rodinné konštelácie alebo systemický prístup to neberem ako niečo pre klienta pri tom prvotnom impulze. Pri tom prvotnom impulze je to, že mňa to priťahuje, zaujíma, Mhm. len že zaujíma intelektuálne, že naozaj tá potreba organizmu, neviem, jak to mám povedať, na niektoré otázky nájsť odpoveď, či je to kvôli sebe. A to, že to potom využijem pre klientov, je skôr bočný produkt. Myslím si, že inak by to ani nemalo význam, že to kompletne nejak kráčam životom a robím to pre seba. Nevedomé, že pre seba, že to aj nejak použijem, ale určite tá systémika je výborná vec v kombinácii s tým klasickým prístupom, pretože väčšina ľudí je zvyknutý, nechcem povedať, na klasický prístup a až keď im to nefunguje, tak sú ochotní ísť na niečo, čo bude vždy menšinové, táto systémika, lebo vyžaduje otvorenosť k realite, to znamená otvorenosť k
k zmene, vystaviť sa úprimne realite, aká je. A to väčšina prirodzene nechceme ani ja, radšej hľadám nejaké plusy bez toho, aby som musel zaplatiť nejakú cenu za to. A to je taká detská ilúzia a tá systémika je priama v tom, že vystavovať sa realite. Takže vždy bude taký, ja by som si myslím, že taký menšinový žáner a není možné, aby ju ľudia robili, lebo to není možné robiť ako tomu, že rozumiem technike. Musia to mať zažité, ako to funguje. No. Takže ja stále cestujeme s Helenkou. Každý rok, aj teraz sem príde v septembri Stefan Hausner, to znamená, že my sme účastníci systemických konštelácií, niekto, kto je super seniorný. No, takže potom cestujeme za takými ľuďmi, hlavne za Stefanom Hausnerom. Ja by som sa chcel spýtať, že ty si spomínal tú prácu s tými polaritami a to znamená, že vlastne tam akože u toho klienta dochádza k tomu uvedomeniu, že to není iba tá biela čierna, ale že si vlastne na nejakej, že sa pohybuješ na škále? Znamená to, no, že keď klient príde a povie, že chce, čo ja viem, zmeniť prácu, že je nespokojný, takže som schopný vnímať, že minca má dve strany. To znamená, že jeden so mňou rozpráva, že chce odísť. Ale keby kompletne celý organizmus chcel odísť, tak klient nepríde za mňou. To urobí. Hej. Čiže je tam druhá časť, ten protipól, ktorý rozhoduje o tom, že človek každý deň ráno dobrovoľne vstane do práce a ide. Čiže mať debatu s obidvomi časťami toho človeka o mnoho lepšie efekty má, jak prirodzene na začiatočníckej úrovni sa rozprávame s tým jedným, ktorý chce zmeniť prácu, ale na úrovni tých polarít bavím sa s dvomi, lebo zmeniť prácu je jak plus, tak mínus a zostať v práci je jak mínus, tak plus. Hej. Čiže tie póly, a to je jedno, čo nazveme yang yin, alebo pozitívne, negatívne, sú všade v prírode prítomné zároveň. Takže ľudia chcú získať niečo pozitívne. No, takže tá polarita znamená, že pomáhať vnímať ľuďom, že minca má dve strany a integrovať tie dve strany, že halo, že tak teda čo. Není to, že potlačiť tie negatívne a mať v živote len tie pozitívne, ale aj to je pekná fáza ilúzií, ktorú spoločnosť podporuje. To znamená, v nejakom bode aj tá kultúra, v ktorom sa nachádzame, ktoré pekne píše Gábor Maté, vytvára tieto problémy, ktoré potom my, kouči, máme klientov. Alebo ja, keď idem na svoje MDR ako individuálku, tak tam mám ja svoju tému. Nevylučujem sa z toho byť klient. Ty si spomenul už aj to tai chi, čo ma tiež celkom zaujalo, lebo ja som sa teda začal venovať Qigongu, čo je niečo príbuzné. Ano. Takže že ako to do toho celého, to tai chi u teba zapadá? Mal som znovu šťastie na dobrých učiteľov, a to bol Tomáš Novakovský, to na tai chi, ale to bol tai chi chuan alebo tai chi kung. Proste okrem tej práce fyzickej, tých foriem, bolo veľa vysvetľovania a veľmi tie práca s polaritami jednoznačne sú prítomné. Keď človek stojí na jednej nohe, je plná, druhej je 0%. Hej. A v každom športe, v každom pohybe, keď človek chce ísť dopredu, musí zaťažiť zadnú nohu. Hej, že sa dejú tieto protikladné diania. Takže pre mňa tých 7 rokov tai chi a potom som zastavil, lebo ľahšie bolo ísť behať, lebo dieťa malé a teda. Čiže to bolo obrovské učenie praxi, že veľa zmien sa dosiahne na telesnej úrovni, až potom človek si ich všimne v realite, ako reaguje. Čiže nenastupuje progres, že niečo si uvedomím, jak v psychoterapii alebo v coachingu, že niečo si uvedomím a implementujem.
Ne, tai chi tradičné malo opačnú filozofiu. Je vzorec v tele, ten sa uvoľní a uvoľní sa potom aj tá emócia, aj mysel a zrazu, hop, sa čudujem, že jak to, že konám inak. A všimnem si to až. Čiže ten postup, ja som vždy mal rád tú prácu telesnú alebo to emočno, preto mne tie racionálne prístupy moc až tak nie som ich fanúšik. Ja som také zvieratko, že si myslím, že to, že rozprávame, je len ozaj maličká časť života. Ale žijeme v takom prostredí, však aj tu na Zoome, že rozprávame sa. Vraciaš sa ešte k tajči, keď už sú deti veľké? Nie v tých formách, ale v tých princípoch to je všade. Keď som, však bola 8. sezóna, už si hovorím, že som bývalý otužilec, ale to chodiť do studenej vody je presne práca podobného typu. Čiže to som začal, to bolo čo, neviem, 18. rok, 17. Čiže vojsť do vody, telo sa stiahne, ale robiť ten uvoľňovací proces presne, a to je jedno, či Qigong alebo Tai Chi, ten uvoľňovací proces vo vode, tá voda studená je veľká učiteľka, lebo robí ten opačný protipohyb, že telo sa stiahuje, ale uvoľňovať to telo v tej vode je ten identický proces ako Mhm. pri formách Tai Chi. Ja sa smejem, lebo sa otužujem. Hej, máš pravdu. Ja s tebou súhlasím. Takže vlastne to Tai Chi pomáha prestať bojovať, tak ako tí, čo idú otužilci, že prekonávajú ten chlad, tak je tá otázka, lebo Tai Chi je taká inová práca skôr, že poddávať sa tomu, čiže uvoľňovať sa. A tá studená voda fajne ukazuje, ako je uvoľnená hlava alebo telo. Ja som tai chi ani qigong nikdy nerobila a v studenej vode mi pomáha dýchanie. Proste jogové dýchanie a No. A to je potom jedno presne, či je to yoga alebo čokoľvek, to znamená ten dých je základ, keby, a to potom je jedno, že aj v coachingu, keď sa bavíme, je, že v momente, ak sa stopne dých, tak začína byť organizmus v strese a v panike. Hej. A yoga a tai chi nebudú, jak tuto dobre v Európe, my potrebujeme rozprávať, ale yoga alebo tai chi je práca na úrovni mysle, tela, ale nerozprávaním. A takže súhlasím, to môže byť aj chôdza. Ak človek vníma telo a nesnaží sa utiec z tela, lebo naša kultúra je, že čo ja viem, telo je zlé, telo je hriešne, neviem čo, od Platóna a náboženských. To znamená, my žijeme v kultúre, kde je odpor, jak keby k telu. Takže a bavíme sa o joge, alebo tai chi, alebo coachingu, alebo systémike, je, že späť sa spojiť sám so sebou a v nejakom veku už človek nevládza bojovať proti sebe. To znamená, že začať byť so sebou v miery, alebo niekde to povedia, že byť súcitný, tak učíme sa, lebo má to veľký zmysel, lebo prirodzene výchova znamená nebuď aký si, buď akým ťa chceme, a to je to isté v kultúre, to je jedno, či je demokratická alebo taká, tvaruje to mláďa. No a po úspešnom vytvarovaní, zisťujeme v nejakom veku, že už sa nevládzem tváriť, alebo ani to nedáva zmysel, tak sa vraciame, ale to tvárovanie má význam. Takisto ako to cvičenie tých foriem, yoga není kvôli joge alebo kvôli formám, ale kvôli tomu len sa adaptovať na obyčajný život. To, čo majú srnka, to, čo majú zvieratá prirodzene, že sa vrátiť k tomu organizmu, čo je obrovský zdroj, neskutočný, vrátiť sa k sebe a ďalej žiť do bodu, až keď to sa zmení na tú polaritu. no, my na to potrebujeme prežiť krízu identity alebo stredného veku. No, no však akože je to tak. A tie polarity sú
ako fantastická vec. No, fantastická vec. Znamená to, len to je to teraz znova zo systemického hľadiska, pre mňa je to ľahké niektoré veci, lebo ako dieťa som takzvané triangulovaný. Mhm. To znamená, že keď boli rodičia v konflikte a mali, tak ja som sa snažil porozumieť. Otcovi porozumel som mame, porozumel som bratovi, sestre, čiže aj mi to je ľahké, ale to není ľahké, lebo by som bol nejaký super, že som sa niečo akože naučil zaujímavé. Nie, to len to, aký som od malička, pokračujem len v tom a zhodou okolností sa to prejavilo, že robím toto. Že robím jaký pomáhajúcu profesiu, ale to súvisí presne tam, jak som hovoril, že právnik alebo lekár, ako sa stane, tak ja som sa stal alebo stávam stále len tým vďaka tomu, že to tak na začiatku tie obranné mechanizmy alebo adaptačné, no a učím sa nepomáhať. Hej. Učím sa robiť viac niečo zo seba. A potom majú opačné ľudia opačnú cestu. Čiže pre mňa aj to v coachingu, to byť s ľuďmi a pomáhať im, aby sa mohli vyjadriť takí, akí sú, môže nastať len vtedy, ak ja dosť s dôverou viem byť ja, aký sám som, žiadna technika, princíp, nič tomu nepomôže inak, ako sa cíti jedno zviera v prítomnosti druhého zvieraťa. A keď sa cíti v bezpečí, tak aj srnka môže položiť hlavu na tigra, alebo, ak sa to povie, keď vidíme v tých videjkách, ako myška je kamoška s mačkou. Mhm. Ale mačka nesmie byť hladná, samozrejme. No, Libor, ty si spomínal už teda viaceré prístupy, spomínal si teda aj ten systemický NLP. A sú ešte nejaké prístupy, ktoré ty vlastne si nespomenul a používaš? Neviem, len by som povedal to, že tá popka napríklad, v ktorej som vycvičený pôvodne, rozdeľuje tzv. Primárny a identitu a sekundárny kanál. Čiže to, čo chceme, je primárne a to, čo potláčame, Freud by povedal, že potláčame do nevedomia, tak potom sa nekontrolovane vynára. Tak v tej popke bolo, že je primárny a sekundár. Sekundár je presne to, čo potláčame a potom sa nám tlačí do života. A práca bola s tou hranicou toho. A to sa, čiže ja by som povedal, že a v tej popke boli kusy NLP, lebo tam boli zaujímavé veci v tej terapeutickej, Erikson, čo robil, aj Pearls, aj Satyrová. Takže ja by som povedal, že ja si myslím, že postupne je dobre sa týchto všelijakých vecí, nechcem povedať, že zbavovať, ale idú viacej do pozadia a sú len takou kostrou opornou pre nejaké body situácie, ale v skutočnosti keď človek učí techniky alebo čo, že má ich pred sebou a medzi klientom a je nejak klientom a coachom nejaká technika alebo teória, tak to by som povedal však je to prirodzený proces, že to ide do pozadia. Takže neviem, keď si spomeniem, tak aha, áno, je ešte jedna vec, ktorá je silno ovplyvnená, aj práve ideme do Nemecka budúci rok a opäť za iným, volá sa Wilfried Nelles, kým ešte žije, lebo on vynikajúco rozpracoval štádia života a robí s nimi, ako keby to bol žiak Hellingera, ale trošku odišiel, že prečo furt tam pchať tých rodičov, keď je človek dospelý. To znamená, že pre mňa, čo som si ja z toho zobral, je, že evolučne fakt užitočné sú, a som si to preniesol do tých svojich, zintegroval do seba, je, že sú také 3 základné mindsety, v ktorých fungujeme. A jeden je ten detský, ktorý sme zažili, kde je dieťa bezmocné a je závislé nad iných. To znamená, že dáme vám 13. plat a ľudia povedia, áno, postaraj sa o mňa.
Hej, že to je taký detský mindset. A potom chcú nejakého vodcu, nejakého rodiča. A potom je taký pubertálny mindset, to znamená tá schopnosť, tá sťažovanie sa na okolitý svet a autority. A to v coachingu veľa, veľa používam. Je tá pomoc ľuďom od bezmocnosti, od sťažovanie sa až k akceptácii toho, že svet je, aký je, aké mám možnosti. A toto 2, 3, 4 to nazvíme, však Helenka si o tom povie viacej v tom lípe, ten neles, však ideme za ním a to je veľmi užitočné, to použijem prakticky v každom sedení. Hej. To znamená, že keď ľudia povedia, že ja musím, tak viem ako Dalibor, že dospelý človek má vždy dve možnosti minimálne. Zmeniť vec, alebo ju akceptovať. Hej. A musím znamená je mód mindsetu, ktorý všetci biologicky máme daný a to je to, že som existenčne, ako malé dieťa, čo je polročné, existenčne závislé na starostlivosti od dospelých, to znamená, že maximálne sa prispôsobím, pokiaľ sa dá. A není tam to dospelácké, že môžem si robiť, čo chcem s dôsledkami. Hej. A pubertálne je, že chcem si robiť, čo chcem, ale nechcem dôsledky, alebo netuším, že nejaké sú a myslím si, že veci viem. Hej. Čiže určite tento detský, pubertálny a dospelácky mindset, ktorý nikdy není trvalý, je pre mňa zaujímavá téma ako pre seba samého, tak pri tej práci s klientami. Čiže mám polarity, grow model, systemické princípy a 2, 3, 4 nazvem to. Hej, že tieto 3 mindsety a to je taký jeden celok. Keď povie klient, že šéf na mňa dáva strašne veľa roboty, tak je to krásna veta, kde počujeme, že toto není dospelácky mindset, lebo dospelácky mindset je, šéf mi dáva veľa roboty a ja ju prijímam, alebo nie. Hej? Čiže klient krásne povie, že je to jasné, že to prijímam automaticky, veď to je šéf. A to je krásne detský mindset, lebo dieťa automaticky prijíma. Kdežto puberťák napríklad sa sťažuje na toho šéfa. Ale dospelák nemá dôvod sťažovať sa na šéfa. Dospelák vidí, že je situácia, ktorej má rôzne možnosti, z ktorých vyplývajú rôzne dôsledky. Ale samozrejme si prajeme, aby tie dôsledky, tie dobré sme mali na seba a tie zlé, aby niekto iný niesol. A to je stále ten pubertálny alebo taký detský mindset, kde všetci sme zažívali ako deti, že keď rodič ma neprebalí, tak ja trpím. A keď ma rodič prebalí, bolo to preto, že ma rodič prebalil. Čiže to, že je on, že sa cítim dobre, je zodpovednosť rodiča. A potom sa to prirodzene prejavuje v partnerských vzťahoch rovnako, že moja partnerka je zodpovedná za moje šťastie a mala by ho naplňať. Hej? A to nemá nič spoločné s dospeláckým mindsetom, to je len pokračovanie detského vzorca. Takže v tomto je to veľmi užitočné. No. Ale nemám ja strašne veľa teórie pri práci s klientami. Hej, čiže teraz sa rozprávame. Skorej viac a viac to má zmysel len tak, toto všetko, čo hovorím ako nejaká teória, ale niekde v pozadí a keď je zmysluplné niečo naťuknúť, tak to naťuknem, ale v skutočnosti je to vytváranie v priestoru, aby ten človek sa mohol ukázať taký, aký je, bezpečným spôsobom. Ty si povedal, že ten mindset není stály. To znamená, že keď niekto sa prejavuje, že má dospelácky mindset v nejakej oblasti, neznamená to, že má dospelácky mindset v každej oblasti. No ja takto stále si myslím, že to není možné. Že to není možné vždy, keď sme vystavení novej situácii a máme pocit bezradnosti alebo bezmoci, tak nás to ťaha do toho mindsetu jakéby bez moci a dieťa jakéby bez moci. Ale v nejakom bode, keď už prídem k tomu, že chcem niečo s tým spraviť, som pripravený na dospelácky že vstúpiť do toho dospeláckého mindsetu, ten není automatický. Neviem, prečo to tak je, ale ten detský a pubertálny je spolu s telom dozrieva, ale ten dospelácky nedozrieva spolu s telom, ako dozrieva. Teda to zatiaľ ako tak pozorovania, to niektoré veľa vecí to pozerám na Helenku, lebo
sú veci, ktoré sme čítali a to bude Helenka s tým Nelesom, len ja som si to celé preniesol do takého tvaru k tým, som si to natvaroval k tej mojej práci, tak ako to potrebujem. Presne ako Andrea si povedala, že v nejakom bode sa inšpiruješ od niekoho a potom si z toho recept, ale urobíš si polievku už podľa seba. Dalibor, čo tebe coaching dal? No, že dokola to je úplne znova nemôžem nič iné povedať, že ne že mal som, ale mám šťastie. Mám šťastie, že môžem robiť to, čo je moja srdcovka. Viem, že nikdy ma nebavilo baviť sa o počasí alebo o neosobných veciach. Pre mňa to osobné stretnutie človeka s človekom na veciach o živote, existenčných alebo živote, sa mi naplňa to. Ja by som povedal, že som úplne, že na správnom mieste, ale tak je to aj únavné niekedy, ale že toto mi dal, že cítim, že robím to, čo som chcel odvtedy, jak som prešiel na psychológiu, že to stretnutie človeka s človekom. Ale sa to tak, možno by som to aj inde robil, alebo nebol by coaching, možno by som robil niečo iné a tiež by to bolo také osobné, ale určite to osobné. To mi dal. To mi stále akéby dáva. Hovorím, to je najlepšia kniha, najlepší film je, že sedíš oproti človeku, jak keby to trošku, aby som to nebolo, že to znevážim. Že to je najlepší film, lebo nevieš, každý film je iný, zároveň som jeho súčasťou 4D, vieš, ne, ak ideš do kina a teraz tam, že ti pustia nejaký vietor, sa ti bude kývať stolička. Vieš, že klient je, a je to ozajstný vesmír, realita, neuveriteľná a som toho, jak keby súčasťou, aj to dobrodružná výprava do neznáma a hľadáme spolu cesty. Čiže to mi dal to ja by som povedal len to osobné stretnutie človeka s človekom. Že to je asi najviac. Dali, a tým, ako ty zreješ a ako na sebe pracuješ a zväčšuješ ten svoj kontext, z ktorého vychádzaš, alebo ho možno aj meníš, menia sa aj tvoji klienti a témy, s ktorými chodia? No, povedal by som, že fakt zatiaľ sa im potvrdzuje to, čo už Carl Rogers dávno preskúmal, že prichádzajú klienti za terapeutmi na tej hranici, kde sa práve nachádza terapeut. To znamená, že ale to je super, ale keď som sa snažil tomu porozmýšľať, že jak to funguje, tak asi s klientom najlepšie rezonujem vo veciach, kde rezonujem. Čiže prirodzene, no, súhlas. Teraz už som zabudol, čo bola otázka, ale povedal by som, že je to tak. To znamená, aj v biznise asi nemajú ľudia záujem o mňa tí, ktorí chcú urobiť nejakú kariéru na nejakú pozíciu v tom formálnom a čakajú formálneho človeka, ktorý ich podporí, aby mohli v tom kolotoči uspieť. Ja som skorej ten partizán, kde ide na tú opačnú nôtu, že tá cesta k vlastnej prirodzenosti a keď majú klienti odvahu urobiť niektoré autentické veci, možno ja tam hľadám pre seba vlastné odpovede. No. Toto je zaujímavé, že to takto pomenovávaš, lebo obidvakrát, keď ja som ťa oslovila, aby si ma koučoval, a bolo to s odstupom 2009 a pred 2 rokmi, a teraz spätne ja si viem vytrekovať sama v sebe, že som dúfala, že keď už som tak bezradná, tak ty sa opýtaš niečo, čo bude úplne mimo a to mi pomôže. No a v 2009 možno to bolo super, jak hovoríš, ale pred 2 rokmi som bol rovnako s tebou
bezradný. Takže ja by som povedal, že len si pamätám ten pocit, alebo čo je, že sú veci, ktoré vyžadujú určitý odstup alebo nadhľad, ale nejde to, není každý deň posvícení, alebo jak sa povie, není každý deň nedela. Takže, no, myslím si, že takto je, že klienti prichádzajú s tými podobnými. Mhm. Alebo ne všetci, to nemyslím, že je pravidlo, ale viem, že Carl Rogers robil okolo toho. On robil obrovské množstvo kvalitných výskumov v psychológii a psychoterapii, obrovské. A myslím, že toto je tiež jedna z tých vecí. Áno, to aj dáva zmysel, lebo v podstate, keď ako kouči máme pocit, že už sme na vlne, už to tak s ľahkosťou robíme, tak si pritiahneme klienta s témou, ktorá nám zazrkadlí, že a sklop tie uši a chod sa zase učiť. A je to podľa mňa fajn, že to takto je a že zrovna kouči a verím, že aj terapeuti majú ten mindset, že to zoberú ako OK, tak nový schodík. Mm, Plne súhlas mám nejaké pár presvedčení, tak jedno z nich je, že je fakt, že čím je viac toho poznania, jak záhradka, tým je dlhší ten plot k tomu nepoznanému, čo je za plotom. Takže je fakt, že čím viac sa učíme, tešíme sa, že super záhradka, jak sa zväčšuje. A zároveň, keď trošku zdvihneme zrak, alebo sme ochotní, alebo nejakom, tak plot k neznámemu sa ešte zväčšuje. Čiže v skutočnosti, čím viac človek vie, tým viac musí aj uznať, keď sme povedali záhradu, že narastá ten plot, čiže pomer medzi poznaným a nepoznaným sa keby zväčšuje, až tak jeden povedal niekto, že viem, že nič neviem. No. Ale je fajn zase pár vecí vedieť. A na to im povedal Tomáš Novákovský, keď sa bavíme o tom tajči, keď som sa ho pýtal na viacero veci, lebo on bol super zhovorčivý, je, že je dôležité pracovať s tým zrakom, pohľadom, ako sa pozeráme na tú záhradu. Hej, že je to len o tom, z akého uhla alebo z akej roli sa pozeráme a keď človek pozerá príliš ďaleko za plot, tak naozaj je to frustrujúce alebo takéto ubíjajúce, že je dôležité pozerať na hranice plota, ale je dôležité starať sa o tú záhradku, ktorá je a tešiť sa z toho a zároveň vedieť, že je tam aj to neznámo. Mhm. No, to bol jeden pre mňa, veľa bolo takých učiteľov, čo som veľmi vďačný, že inšpirujúcich a neboli priamo, že koučovskí a myslím si, že má zmysel aj pre koučov, aby sa z iného sveta príbuzného vzdelávali alebo rozvíjali a pracovali so sebou a v tomto ten Tomáš Novákovský bol úplne akože pecka. Po toto sa definitívne podpisujem, lebo do koučovania sa dá integrovať veľa vecí. Veľmi koučovsky, keď držíme dobré rámce. A pri tej metafore s tou záhradkou mi napadla otázka, je dali niečo, čo si ten plot posunul dovnútra? Alebo inak sa opýtam, že je niečo, čo si sa vedome odúčal? Je niekoľko, by som povedal, takých zásadných vecí, ktoré sú také, no napríklad to nadšenie pomáhať ľuďom, ne že pomáhať ľuďom, ale byť užitočný, keď som si potom uvedomil, že ty vole, že toto je zásadná prekážka v tej samotnej veci, tak napríklad Mhm. toto. A potom je ale otázka, že čo? Čo teda, keď lebo ak niekto pomáha, niekto potrebuje mať napoháhané a znovu máme v tých polaritách alebo v systémike je, že niekto potrebuje pomoc a niekto pomáha a to není užitočné garde. Hej, čiže aj keď je v tom detskom móde niekto, je dôležité, keby tie otázky pre mňa, keď sme sa bavili, je, že učiť sa pomáhať ľuďom vytvárať priestor, že chytí to tu, ak chce, že viac to dospeláckejšie. Čiže to bola jedna. Mhm. Druhá, taká radikálna, akože šok a není jednoduché sa z toho,
prvé, čo bolo kedy dávno, ale trvalo to asi 2 roky, tak hovorím, je odpútanie sa od toho fokusu na problém, jak tam mysel ten problém chytá. A potom jedno, čo je náročné stále, je, že ty kokso, že tak si uvedomovať, však chodím aj na svoju individuálku alebo čokoľvek, je, že do akej miery platí, že to, že robím, že sa venujem druhým ľuďom, sa vyhýbam sám sebe. Mhm, Hej? Takže mhm, a čiže aj tá snaha pomôcť. To sú rôzne veci, ktoré z mojej životnej histórie, keď sa snažím byť za milého, porozumieť a vždycky mi to dobre fungovalo a mal som to rád a viem to robiť. V nejakom bode je to prekážka a treba ísť do tej polaritnej časti. Čiže ja by som povedal, že v niektorom bode pritvrdzujem v tom, čo nazveme coachingu. Ne, že by som bol tvrdší na ľudí, ale že to priamejšie zdieľanie toho, čo vnímam, ale aby to nebolo príliš tvrdé, ale čiže ja sa učím tej polarite. Tak ako pri tajči mi chýbalo to výbušné niečo, tá polarita k tomuto uvoľňovaniu inovému. Hej. Čiže keď som bubnoval, to bolo výborné, také jangové, impulzívne, alebo tenis. Hej. Čiže je dôležité pre mňa, že máte obidve strany. Netvrdím, že by som to ako robil alebo vedel, ale tieto dve veci, ako snaha pomáhať, dávať to preč. A druhá, o mnoho viacej, keď som s klientom, byť so sebou v sebe, že je to môj priestor a myslím si, že to pomáha aj, neviem či, ľuďom, že aj oni môžu byť sami so sebou, pre seba takí, akí sú. A to sa učím veľa od mojej drahej. Táto vie, tá má zase opačný proces. inšpirujete navzájom. A čo ti pomáha si to zvedomovať počas toho, keď si s klientom? A teraz povedz, že čo? Ešte raz to vyšpecifikuj, čo im pomáha. Že sa vrácať k tomu svojmu. Čo sa práve deje v tebe? No, to sme povedali, to je výborná vec, je to dýchanie. Hej, ten ísť do tela, do vnímania seba, tých zmyslov, lebo pre mňa to potom ukazuje, že je to obrovský zdroj pre následnú interakciu s klientom. Hej? Že keď som dosť v sebe, tak ten kontakt je aj dosť kvalitný a taký prítomný, by som povedal. A znamená to, Dali, že dýchaním alebo zvedomením si sám seba sa pripravíš pred stretnutím s klientom a potom už tak ako keby to máš vybalansované počas tej hodiny alebo koľko s ním tráviš? Ja by som Alebo máš... povedal, že ne, ja by som povedal, že asi, keďže vždy som bol taký vášnivý a že fanatik, tak si myslím, ale že keď niečo robím, tak je to akože furt, že najjednoduchšie je furt. To znamená, že keď to Mhm, príde, tak sedím tu a rozprávam, pozerám sa na vás, počujem, čo hovorím a že aj cítiš sa. vnímam, že dýcham, alebo cítim sa, alebo že ramena mám zvísané, že som v sebe. A to znamená, že ale o mnoho viac postupne, ako som bol zvyknutý, tej energie ostáva vnútri vo mne. Čiže ja by som povedal, že to není kvôli. To nemá zmysel to robiť len pred coachingom, na coachingu má zmysel si to dopriavať pre kvalitu vlastného bytia a jeden z tých bočných produktov je, sa to prejaví aj v tej coachovacej práci. Definitívne. Len to, čo si popísal, že pre teba má zmysel to robiť už potom furt, to je asi, alebo teda mne to znie ako ideálny spôsob, že Áno, to není furt, no, ale že mať to ako beznú súčasť. Keď idem na bicykli, tak bicykel napríklad umožňuje, že keď idem rýchlo, tak potrebujem mať nádych, výdych, pravidelný nádych, výdych. A vnímam, ako to robí. Idem na reformer, pilates, tam tiež nádych, výdych. To znamená, že... A potom je milión situácií, kedy si to vôbec neuvedomím. Súhlasím, že to tak, je to no tak a keď si to polívše. neuvedomíš a si s klientom, je niečo, čo si dokážeš všimnúť? Ide mi o nejaké možno odporúčanie aj pre iných, čo to potenciálne budú počúvať,
že ako sa k sebe vracať počas toho, keď sme v tom flow s klientom a už sme v tom automatizme, že teraz pomáham, lebo potrebuje, lebo neviem čo. Ako sa možno zastaviť, alebo čo si možno môžeme všímať? No, však dobre je si trénovať, že opreť sa dozadu, zobrať si kávičku alebo niečo, presunúť pozornosť, aj sa zmení tým tá rola. Čiže keď som do toho niečoho vtiahnutý, tak je hľadať spôsoby, ako vyťahnuť. Bola, kedy som mal také srandovné, že som vybehával na vecko. Že fakt normálne, alebo klientka povedala, že počúvaj Dalibor, že to sú také vtipné príhody, ale reálne, že ona povedala, že Dalibor, že poraď mi teraz, už sme sa poznali, že poraď mi, čo mám spraviť. A to už bola, neviem, 7. sedenie. A ja hovorím, počúvaj ma, idem na vecko, ty si predstav, že sa ma opýta, že čo by som ti odpovedal. Tak som odbehol na vecko, vrátil som sa a ona povedala, že hej, no je fajn zdvihnúť sa, napríklad otvoriť okno, urobiť niečo fyzicky, zmeniť polohu, pozíciu, lebo z rôznych miest, ale to vecko v minulosti bolo, veľmi som to používal, to bolo fantastické na taký fyzický odstup, aj trošku sa napiť, čiže ja som na to fyzično, že keď to nejde v hlave, treba to urobiť to tým telom a to telo je v tomto fantastický zdroj. Mhm, A nejde to furt. Bodaj by som vedel v obyčajnom živote, keďže v obyčajnom živote ho žijeme prvýkrát, tak ja by som povedal, že aj dnešok žijem prvýkrát, aj zajtrajšok budem prvýkrát, takže som úplne v obyčajnom učiacom procese, ale s klientami hľadáme nejaké dobré nápady, ako cez niektoré veci prejsť. No. A mhm. potom niekedy si hovorím, možno aj klienta niečo napadne, čo by sa im nezišlo. A teraz trošku nadľahčujem, ale zároveň si myslím, že toto není nadľahčovanie, že je to ale musím povedať, že to spoločné kráčanie nejakým úsekom života je pre mňa to, čo opakovane hovorím aj tuto moje drahé, je, že som šťastný. Čiže robím to aj kvôli sebe, že mne to tak vyhovuje. To odporúčanie, že klient sa ťa pýta na rady, tak zmeň polohu, mi príde mega praktické. Teda, kým odpovieš, zmeň polohu, alebo vybehni. Toto bolo raz tak vtipné a super bolo, že tá klientka dala odpoveď, čo by som asi povedal a som povedal, že aha, super, že hej, že to by som povedal. Mhm, No. A potom ešte mám No, ale keď už som v tom vtiahnutý, tak som vtiahnutý. Vtedy není nadhľad a vtedy si neviem pomôcť. To je úprimne tak. Vtedy po sedení, keď si uvedomím, tak medzi sedeniami rozmýšľam, čo sa to stalo, aby som to na ďalšom. To znamená, keď už som vťahnutý, tak som vťahnutý. mhm. Alebo neviem ísť do nadhľadu, tak neviem, lebo však v našej robote je to o tom, že klient nevie, preto príde a my tiež nevieme, lebo sme v coachingu a v každom sedení odžívame situácie, že ani klient nevie, ani ja neviem a je dobre s tým sa učiť byť v pohode a vieme, že niečo sa objaví, alebo aj nie. A je to v poriadku. Alebo aj nie a to je tiež súčasťou balíka. Tak potom si nájde iného kouča. No, presne. Akože to, to určite súhlasím s tým, že veď aj keď ideme do obchodu, alebo čo, alebo keď som v tej psychologickej alebo terapeutickej, alebo idem za klienta, tak som rôzne smery v rôznom období, mi rôzni ľudia sadnú, takisto aj v obchodnom dome. Niekedy človek si vyskúša v takom obchode niečo, potom v takom a hľadáme, že čo nám sadne. Môžem sa ťa ešte opýtať, ty si povedal pred pol hodinou, alebo kedy, prepač, Peťa, ak si sa No nadýchoval, nie, pôjde. že chodíš si kde si klient, chodíš do Áno. EDMR. Môžeš povedať, čo ti to dáva, že práve na tento prístup? Dobre, že od
popky od začiatku. Ja som mal asi kvôli tomu, že ja som také zvieratko, že nie som taký veľmi v hlave, aj keď teda funguje mi, že tá práca v iných kanáloch alebo módach ako rozprávacích. A teraz tá systémika veľmi dobré v tom a to MDR v tom, že je veľa vecí, ktoré sa vo mne deje a neviem ich pomenovať. A keď niekto chce, že pomenuj to, ja hovorím, že neviem, ja hľadám prístup. V tomto bolo tai chi fantastické, systémika fantastická. A to je aj bicykelov bicie, že niečo robiť fyzicky a on to dá odpoveď. Čiže MDR je výborné na to, že tá práca, to je oficiálna metodika na práca s trávami. To znamená veci, ktoré neviem sa k ním dostať v hlave, ale mám pocity prežívania alebo pnutia, ktoré neviem, čo ako fungujú a každý z nich máme ich aj od detského veku a teda. Čiže to je spôsob, ako sa oficiálne pracuje s vecami, ktoré ľudia nevedia pomenovať, lebo čo ja viem, prežili traumu, že havaroval autobus, zasypalo ich v bani. Ale aj pre takých normálnych, ktorí nehavaroval v autobuse, ale nezasypalo ho v bani, ale sú nejaké pnutia, ktoré všetci, každý nejaké máme a pre mňa bolo to, že som hľadal metódu a stretol som osobu, ktorá mi sadla. Najprv mi jedna nesadla na MDR a mi sadla, že není to rozprávací prístup. Dobre, časť sa tam rozpráva, ale tá hlavná časť práce Mhm. nie je rozprávacia, ale Mhm. ide do pocitov, prežívania a obrazov. A ja som veľmi obrazno-pocitový, takže mi to OK, ďakujem. sadlo. Ja som sa chcel spýtať, že či nejaký okamih v tvojej koučovskej praxi, ktorý by si označil za taký najtransformačnejší. Neviem povedať, že okamihy. Opýtaj sa husenica, ktorý je ten transformačný okamih, kedy sa stala motýlom. Ako húsenica netuší, keď bola zakuklená netuší a keď sa stala motýlom, už sa nepamätá. Takže pre mňa v tomto napríklad Yuji Krishnamurti, to je taký radikál, ne Krishnamurti taký iný, ale Yuji, UG. To znamená, že ak bolo transformačné, neviem, tak si to není možné uvedomovať, lebo nastane taká zmena radikálna, že to není spojité. Ale vtipnú mám jednu vtipnú, ona sa volá Jana Balážová, už je na dôchodku, ale v nejakom 2005 mi dala otázku, ktorá fakt bola, že to bola zmena. Tam by som povedal, že to bolo také vtipné. Ale že ozaj to si pamätám dodnes. Moja téma bola, že chcel by som sa vrátiť k tomu tai chi na dennodennej akože báze. A toto bola téma a ona sa opýtala otázku, že naozaj toto chceš? A ja som vošiel do seba a na prekvapenie moja úprimná odpoveď bola, že nie. A odtedy, takže to bolo ozaj. A potom musím povedať, že veľa takých aha sú pre mňa ten Hellinger s tou systémikou, ale ak sa bavíme o momente transformácie, stále platí ten proces prestávania so sebou, bojovať sa niekam dostávať, že ja by som povedal, že priebežný proces, ktorý možno nesúvisí ani s coachingom, ani s terapiou, s normálnym vekom, alebo čo. Takže nevedel by som povedať, že akože že jeden moment. Mhm. Ale veľa vecí mi významne ovplyvnilo život. Toto moja drahá mi veľmi transformuje. Ti ovplyvnila život.
Áno, áno, to ako sme spolu, ja by som povedal, ale že to není moment, že to sú momenty, ktoré až idú k takému kontinuu a že to je také kontinuum. No. A potom sú filmy alebo knihy, ktoré považujem za pre mňa zlomové. No daj. Keď už sa postupne k tomu máme dostať. Hej. Aj Čiže časovo už sa tam dostávame, aj si premostil ku knihám, tak nám ponúkni, čo máš uh, zaujímavé. začnem. Písal som maturitnú prácu Jack London, Martin Eden. Hej, a to som čítal ako možno 16-ročný a na mature, keď bol téma hrdina, mal som 18, tak som na to napísal. A odtedy je to principiálne topka pre mňa v tej snahe človeka niekam sa dostať, že bol Martin Eden, ale to není o tej knihe, to je akoby, jak to rezonovalo so mňou. Mm-hmm. Hej. Potom určite famózna pre mňa kniha a aj do koučov odporúčam. Do coachingu je Hermann Hesse Siddhartha. Mm-hmm. Tam je krásne vidieť, ako dvaja kamaráti, Siddhartha a Govinda, keď zistili, že existuje niekde osvietený Buddha, tak sa rozhodli ísť za ním. Govinda celý život sa u Budhu učil, to je to učenie sa u učiteľa, a Siddhartha išiel svojim životom a stal sa obchodníkom, mal deti, bohatý bolo, všetko prišiel, neviem čo. A keď sa ako starí detkovci stretli, Siddhartha bol ten, čiže to mne sedí, je, že Govinda išiel po tých formálnych cestách, tie vytvárajú bezpečie, neviem čo, ale ten Siddhartha sa vystavil životu v plnej realite a žil ho, až došiel k tomu ozajstnému, čo ja nemám takú odvahu ako Siddhartha, ale pre mňa je v tomto obdivuhodný, že sú tie cesty a každý je fajn, kde to svojou, v tomto je to krásne vidieť, že tá odvaha žiť aj s tými jazvami všetkými, čo urobil Siddhartha, veľa zaplatil, lebo mu syn umrel a teda. Ale došiel k tomu poznaniu pri rieke, tam ostal žiť. Mm-hmm. A Govinda sa učil u Budhu. A potom, čo ešte ma napadla kniha? Čo? Ja aj určite, tuto mi Helenka hovorila, lebo som hovoril, že pre mňa jedna z kníh, ktorú najviac listovával som, je ten Eckhart Tolle s tou Sila prítomného okamihu, že tá práca z tej mysle, ale nakoniec aj tak najkrajšou knihou je ten človek. Tá dobrodružná kniha je nakoniec najlepšia ten človek. No a samozrejme film Matrix, hej, kde znova je ten príbeh tej neistoty, že rozhodnúť sa medzi istotou, stabilitou a nevedomosťou. Alebo odvahou ísť do neznáma. Takže aj tu obdivujem toho Nea, alebo obdivujem toho Siddharthu, že bodaj by som bol taký odvážny, ale zase nejsom odvážny schytať tie rany, chcel by som tie plusy, ale neviem, či mám silu schytať aj odniesť tie minusy, ktoré potom to spôsobujú. Čiže ja by som povedal, že skôr mi ide tá Siddhartha alebo Neo, že ísť do neznáma, ale som taký opatrný v rámci tých možností. No a určite tá kniha, ktorá mala byť jediná z hľadiska systémiky, keď bol 70-ročný Hellinger a chvála Bohu Gunhard Weber, slávny nemecký psychiatr, to spísal. No, táto symetria lásky, určite to výborné. No, je toho množstvo. No. Takže kniha je kniha a pre mňa to je, že ako recept. Jedna vec je čítať. Ja teraz dopisujem knihu a to chcem len tak dopísať, aby som to všetkom napísal, že čo. Jedna vec je čítať knihu o receptoch, ale ísť a variť a že rôzni ľudia rôzne urobia ten slepačí vývar, ale babička ho urobí najlepšie.
že jak to je, že určite to varenie je to a potom spoločné to stolovanie, že to je tá najkrajšia kniha a tá kuchárska kniha je veľmi fajn, ale ona je tam v poličke. Čiže knihy sú dobré na to, aby človek sa potom od tej knihy posunul, teda keď máme kuchársku, od kuchárskej k vareniu a stolovaniu. Ak by si nám mal odporúčiť nejakého hostia alebo tému do ďalšej epizódy nášho podcastu, čo alebo kto by to bol? No však Helenka ide teraz, takže to má drahá. A teraz v tej histórii, keď sa bavíme z coachingu, pre mňa sú ľudia, s ktorými ten kus roboty a uznávam ich, čo urobili, alebo ako, čiže už som spomenul, jak Kirkiri, alebo Zlatica Stup, ktorá povedala, Dalibor, ty si taký nadšenec, poď do ICF, poď do vedenia, poď niečo urobiť, lebo ty si nadšenec. Takže tá partia, čiže pre mňa toto tu, že sú ľudia, ktorí niečo urobili zo srdca a ne, že sa, nechcem povedať, marketujú, ale že neurobia niečo pre komunitu. Čiže keď sme v coachingu, tak toto, čo som povedal, alebo neviem, kto ma napadá ešte. No, však Zlatku som povedal, neviem, či ste s ňou robili. Ešte nie, máme ju už odkedy No, odpočítať, no, máme ju máme. no, pre mňa zlatice sú ľudia, ktorí cíti, že vnímam a cítim, že je to úprimné, poctivé, ozajstné, priateľské, s takými ľuďmi byť, hej, a to je akože aj Klára Gertová, že to je cťou, ja keď som aj povedal iných ľudí, čo sa aj v terapii, alebo čo učili, je, že s takýmito ľuďmi zdieľať kus cesty je akože nádherná vec. A samozrejme, že sú keby viacerí, ale teraz toto má. No, so Zlatkou som dal. Mhm. A čo by si odkázal začínajúcim koučom? No, že je super začínať a na začiatku je to začiatok a začiatok dlho trvá a aj pred koncom je stále začiatok. No, ja by som povedal, že je dobré, keď ľudia, že keď máme dlhodobú cestu, že je fajn, keď sa niečo učíme, že nenaučíme sa to za víkend, ale aj to, čo sa naučíme za víkend, je krásna vec a treba k jednému víkendu prilepiť ďalší víkend, týždeň, mesiac, roky. A poviem len dobre, z krátkosti poviem, Tomáš Novákovský, to je veľký zdroj pre mňa, aj keď to bolo ne coaching, ale tai chi, a ten jeho prístup aj individuálnych sedení bol brutálne koučovský, aj ten jeho majster. Takže povedal, že učiť sa u niekoho je preceňované, je dôležitá vec. Vlastná prax, veľmi dôležitá a, a s ľuďmi, ktorí sú na rovnakej úrovni, rovesníci, zdieľať to, čo žijeme, to, čo prežívame. Čiže ja by som povedal, učiť sa je dobré, prax je dobré a mať partiu, v ktorej človek vyrastá alebo dozrieva. A samozrejme v tých partnerských vzťahoch alebo vzťahoch so zvieratami alebo v záhradke s rastlinami alebo s deťmi alebo s vlastnými rodičmi, to je všade tam. No, že mať otvorené, Ježimaria, mať otvorené oči a hľadať cestu, či sa to dá niekde to, čo robím, si to užívať, lebo lepšie je makať na niečom, čo si aj užívam, ako makať niekde, kde trpím, ale ani tomu sa nedá vyhnúť. Ďakujeme, Dalibor, za
tento celý rozhovor, za všetko tvoje zdieľanie a myšlienky. A ja by som ešte možno na záver chcela povedať, že Dalibor je mozog za peer campom, stretávaním koučov. Raz ročne to je, myslím, na priebehu Áno, mája a júna väčšinou. áno. Všetci kouči, ktorí chcete nasledovať toto posledné odporúčanie, že zdieľať a byť v komunite, veľmi, veľmi odporúčam, aby ste sa začali zaujímať o peer camp a aby ste tam išli. Alebo je paralelná akcia Koučovica, hej, čiže Pirkem Fičio 2009 a Koučovica kvôli je dobrá aj lokalita, Stredné Slovensko, a to zase Kone Klára pod palcom, tak od 2015. A je dobré sa mať nejakú komunitu aj častejšie ako raz za rok. No. Není jednoduché mať priestor na zdieľanie v tom našom koučovskom svete a je to veľmi, veľmi užitočné. To v tomto Sáko napríklad už doplnilo tento priestor, lebo vytvorilo Peer Lab, sa to volá. Mhm. A Hm? každý rok Ja, sa môžu no, hlásiť super. kouči, ktorí ten rok chcú vlastne až do ďalšieho marca, myslím, jak sa platí členské. Tak, a majú tam organizované aj vzdelávanie o kompetenciách, aj mentoringy skupinové, aj teda to je na vzájomné sa koučovanie a inšpirovanie. No, super. Alebo mať komunitu úplne niekde inde, jak my chodíme a ideme toho Nemecka znova, kde sa stretávajú ľudia z celého sveta, ktorí robia profi v tom systemickom prístupe a my sme tam ako účastníci a to zdieľanie je dobré mať to zdieľanie aj v coachingu, ale aj v iných veciach, čo človek robí. Je úplne jedno, čo by som povedal. Učiaci proces je rovnaký všade. Hm. Ďakujem aj za toto a ďakujem ešte raz, Dalibor, za rozhovor. Ja Tiež ďakujem veľmi ďakujem. pekne Petra a Andrea za oslovenie a záujem a tak. A pekný, krásny deň prajem. Pekný deň.